Dobrý deň, milí diváci, zdravím vás, aj Deva Fergo zdravím. Ahoj, Andy. Čo si vykladal stamať vonka? Pneumatiky, gumy. Pneumatiky? Gumy, pneumatiky na vlečku. Aha. A už si videl taký nadpis, že Pleu servis. Videl, Pleu servis? ale inakšie to bolo napísané. Aha. Takže pneumatiky, povedz, Andy. Pneumatiky, Nie pneumatiky, pneumatiky. pneumatiky, plenoservis. Áno, plenoservis, takže pneumatiky, povedz. Pneumatiky, No, tak hovoríš. A teraz povedz pneumatiky. pneumatiky, Nie pneu. pneumatiky, Ako? No? pneumatiky, Pneu? pneumatiky. Výborne. Ľu, ľu, ľu.